Píše sa rok 1908. Let na mesiac s ľudskou posádkou je čisté sci-fi. Ford v Detroite vyprodukuje z výrobnej linky každých 12 hodín nové auto. Je čierne. Pretože všetky autá sú čierne, nikoho ani nenapadne vyrobiť auto v inej farbe. Je rok 2018. Astronómovia skúmajú možnosti života na ostatných planétach a mesiacoch slnečnej sústavy. Milióny ľudí z rôznych miest a rôznych vekových skupín práve odchádza do práce a medzi nimi aj 5500 zamestnancov Exact Systems. Práve teraz je v Exact Systems pokoj. V kľude si môžete vypiť svoju kávu. Na našich pracoviskách ľudia vykonávajú kontrolu kvality automobilových dielov. Niektorí z nich kontrolujú diely priamo na pracovisku dodávateľov, ďalší pracujú priamo v závodoch na výrobu automobilov. Zaisťujú, aby ich nedošlo k akejkoľvek chybe v tej najhoršej možnej chvíli, napríklad počas rodinného výletu alebo počas cesty na dôležité stretnutie. V rovnakom čase planéta Zem obieha okolo Slnka rýchlosťou 108 000 km za hodinu a výrobné linky po celom svete vyprodukujú každú sekundu 3 automobily. Autodiely sú dodávané po celom svete, takže nič neohrozuje kolobeh tohto dokonalého systému. A zrazu, z ničoho nič, stop. V automobilovom závode v Nemecku sa spustí alarm. Od dodávateľa prišiel chybný komponent. Možno celý kamión je plný chybných dielov. Pri predstave z najhoršieho scenára desiatky naložených kamiónov práve vyrážajú od daného dodávateľa a smerujú do továrne, zatiaľ čo manažerský tím dodávateľa práve večeria a nemá ani potuchy, že za chrbtom číha peňažná pokuta ako gepard na nič netušiacu gazelu. Informácia, že by sa produkcia mohla úplne zastaviť, zatiaľ nedorazila k vedeniu továrne. V tejto chvíli vie o chybe iba Max. Max zostáva pokojný. Napriek svojmu temperamentu si ako zástupca dodávateľa istý, že bude všetko v poriadku. Nedávno sa stretol s podobnou situáciou v Číne, tak prečo by to nemohlo fungovať aj v Nemecku? Pred časom, keď začínal svoju prácu, bál sa, že akýkoľvek chybný diel spôsobí zmetok, prebdené noci v kancelárii, tóny papírovania a rozčúlené telefonáty. Teraz však vie, že Exact Systems pracuje 24 hodín, 7 dní v týždni, 365 dní v roku. Tiež vie, že ich kontrolór kvality už chybný diel označil v extranete 360 a teda žiadne telefonáty nebudú potrebné, alebo mu aspoň telefón nebude zvoniť bez prestania. V skutočnosti iba pár kusov z niekoľko tisíc komponentov je chybných a bude potrebné ich odstrániť. Teraz je na mieste zaistiť rýchle riešenie. Skupina skúsených kontrolórov pod dohľadom koordinátora Exact Systems zahajuje selekciu prvej várky dielov, potom ako pomocou extranetu zistila, čo je potrebné urobiť. Detaily boli doručené kompetentným osobám vo výrobe, čím sa zabráni úplnému zastaveniu výrobného procesu. To je úľava. A Gepard si zrazu uvedomí, že gazela bola ďalej, ako predpokladal. Spoločnosť Exact Systems funguje už od roku 2004, minimalizuje riziko porušenia zmluvných podmienok, dokáže zareagovať na nepredvídané skutočnosti do 60 minút. Extranet 360 spája jednotlivé prvky komplikovaného systému, zlepšuje komunikáciu a eliminuje stres efektívnejšie než lieky z najbližšej lekárne. Vďaka tomu môže veľkou mierou pokračovať každý ďalší deň. Astronómovia budú skúmať planéty, milióny ľudí budú odchádzať z domova za prácou a každú minútu bude z výrobnej linky schádzať 185 nových aut. Ako bude vyzerať budúcnosť? Možno budú autá lietať, automobilové časti sa vytlačia priamo na mieste a extranet 360 nebude len aplikáciou v počítači a v mobile, ale tiež uložený na čipe v maličku používateľa. Kto vie? Ale čo vieme, je fakt, že Exact Systems bude pokračovať v prispôsobovaní sa zmenám v automobilovom priemysle a bude pripravený na výzvy do budúcnosti. Keď v Turecku alebo Portugalsku nebudú fungovať zadné svetlá, konzultant bude schopný rýchlo reagovať aj na diaľku a majiteľ nového auta bude môcť bezpečne odísť v priebehu niekoľkých sekúnd.